Je útorok 20. septembra, na rade sú krátke správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes zúčastnil na otvorení generálnej debaty svetových lídrov v rámci 77. schôdze Valného zhromaždenia Organizácie spojených národov, ktorá prebieha v New Yorku do 26. septembra. Na generálnej debate sa zúčastnilo až 92 prezidentov a kráľov, 58 predsedov vlád, ostatné štátne delegácie predstavovali vicepremiéri či ministri zahraničných vecí. Vysoký predstaviteľ Európskej únie Josep Borrelli pre lídrov Západného Balkánu zorganizoval neformálny obed, na ktorom sa zúčastnil aj prezident Vučić. Po obede nasledoval rad bilaterálnych stretnutí s predstaviteľmi viacerých štátov. Primátor Nového Sadu Miloš Vučević sa dnes stretol s delegáciou Európskeho parlamentu na čele s poslancom Milanom Zverom zo Slovinska. Hovorili spolu o skúsenostiach Nového Sadu pri realizácii projektu Európske hlavné mesto kultúry. Hostia uviedli, že navštevujú Európske hlavné mestá kultúry s cieľom zoznámiť sa s tými, čo organizujú podujatia, a že boli fascinovaní, že počas celého roka 2022 je na pláne zorganizovať v Novom Sade vyše 4000 podujatí, na ktorých sa zúčastní 5000 domácich aj zahraničných umelcov. Poslanec Európskeho parlamentu Milan Zver uviedol, že je to začiatok novej éry v kultúre tejto krajiny a regiónu a už teraz vidno, aká je zintenzívnená internacionálna kultúrna spolupráca. Tradičný regionálny veľtrh hospodárstva pod názvom Krásny je ten hospodársky sriem sa bude konať tohto roku v dňoch 29. a 30. septembra v priestoroch komplexu športovo-rekreačných bazénov Nová Pazova. Vstup na veľtrh bude bezplatný a návštevníci budú mať možnosť oboznámiť sa s hospodárskymi potenciálmi sriemského kraja. Cieľom tohto podujatia je zoskupiť zainteresovaných ľudí a podnikateľov, aby vytvorili nové kontakty, dozvedeli sa nové informácie a aby sa zabezpečila realizácia nových pracovných ideí a plánov a tak sa zrealizovali nové vklady do hospodárstva v Srieme. Organizátormi veľtrhu sú obec Stará Pazova, Hospodárska komora Srbska a Regionálna hospodárska komora Sriemského správneho kraja. V týchto dňoch v krajinách iniciatívy Otvorený Balkán prebieha testovanie systému jedinečnej elektronickej platby diaľničných poplatkov na mýtnych staniciach a systém bude riadne uvedený do prevádzky, keď sa podpíšu všetky potrebné zmluvy, vyhlásil Darko Savič z podniku Putevi Srbie. Savič vyzdvihol, že unikátne tzv. TAG zariadenia sa budú môcť využívať v Srbsku, Albánsku a Severno-Macedónsku. V rámci Otvoreného Balkánu bude systém fungovať tak, že TAG zariadenie sa napojí na platobnú kartu používateľa. Kartu teda nebude potrebné finančne dobíjať, ale bude sťahovať poplatky za používanie diaľnice priamo z účtu používateľa. Pri príležitosti zaznamenávania dní sektoru pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra Srbska a oslavy domáceho patróna požiarníkov, oddelenie pre mimoriadne situácie v Sriemskej Mitrovici organizuje názorné cvičenie a takticko-technické zbory vo viacerých obciach v Srieme, medzi iným aj v Starej Pazove. V staropazovskej hasičskej jednotke je zamestnaných 15 hasičov záchranárov. Dnes o 10. hodine sa pred ich jednotkou konal takticko-technický zbor. Vystavené boli vozidlá, výbava a technika, ktorú v prípade potreby pri práci využívajú. Na vystavené zariadenia sa prišli pozrieť deti z predškolskej ustanovizne Poletarac, ktoré so zvedavosťou počúvali hasičov, na čo to všetko slúži. Veliteľ hasičsko-záchranného útvaru Vladimír Dašič povedal, že tento deň sa zaznamenáva už tretí rok za radom a záujem občanov, najmä detí, je dosť veľký. Cieľom takýchto stretnutí je priblížiť občanom bližšie toto povolanie, odpovedať na otázky verejnosti a ukázať, čo všetko musia hasiči poznať a ovládať, aby mohli zodpovedne vykonávať svoje povolanie. Na zajtra je naplánované cvičenie na podschodovej budove na ulici Zmajovina 8-10, kde požiarníci preukážu pripravenosť a zručnosť rýchlo a efektívne reagovať v kritických situáciách, keď môžu byť ohrozené aj životy ľudí a majetok. A vo štvrtok bude posledný deň týchto osláv, realizovať sa bude edukácia predškolákov. Pripomíname, že od 15. septembra je pre občanov Srbska k dispozícii infostredisko, ktoré poskytuje informácie ohľadom sčítania obyvateľstva, domácnosti a bytov. Ide o bezplatné telefónne číslo 0800 444 005, na ktorom operátori poskytujú všetky informácie týkajúce sa sčítania a odpovedajú na otázky,
Informoval o tom Republikový štatistický ústav. Bezplatné volanie je dostupné z celého územia Srbska, z pevnej siete Telekom Srbsko a zo všetkých mobilných sietí. Pracovná doba infocentra je od 8. do 20. hodiny. Sčítanie obyvateľstva sa bude konať od 1. do 31. októbra 2022. Nová futbalová sezóna začala v polovici augusta a futbalisti jednoty si dali za cieľ dostať sa čo najvyššie v tabuľke. Doteraz bolo odohraných 6 kôl, z toho futbalisti jednoty majú za sebou 4 víťazstva a 2 prehry. Momentálne sa nachádzajú na 4. mieste v tabuľke s 12 bodmi, čo je len o 3 body menej, než má klub Radničky 1912, ktorý je zatiaľ na prvej priečke. Podľa slov hráčov dôležité je, aby podávali výborné výsledky nielen na domácom teréne, ale aj na hosťovaní, kde sa treba adaptovať. Tréner jednoty Milan Vujasin vyhlásil, že v tejto sezóne bol vytvorený nový tím oveľa serióznejší než vlani. Pribudlo 10 nových hráčov a v závislosti od dosiahnutých výsledkov do zimy bude sa robiť opätovná selekcia. Príležitosť ukázať svoju šikovnosť budú mať futbalisti jednoty už túto sobotu, kedy na domácom teréne privítajú družstvo Stanišić. V stredu oblačno, stále pomerne chladno, teploty od 7 do 14 stupňov a po obede by podľa meteorológov malo slabo pršať. Slabší vietor v útorok zafúka zo severu. A ešte meninoví oslávenci. Dnes vo Vojvodine slávi sviatok svojho mena Ľuboslava, zajtra je to Matúš. Oslávenci uzavreli správy po slovensky. Príjemný zvyšok dňa.